No, hromadia sa tu správy od mojich fans, ktorí mi posielajú nejaké TikToky od rôznych nejakých čudných žien, ktoré vôbec neviem, kto sú, čo sú, len majú potrebu sa zase viesť na mojom mene. Ale teda chcel by som sa vyjadriť k tomu, že majú ľudia pocit niektorí, alebo teda skôr dievčatá, že som nahral diss track na svoju bývalú a predtým som jej nahral love song. Prvá vec. Skladba Babe není o Cynthii. Ja sa k tomu čoskoro vyjadrím v jednom podcaste, lebo ja neviem, čomu ste všetci uverili. A druhá vec, tento track je veľmi slušný a je to moje prvé vyjadrenie na náš rozchod, ktoré som napísal v októbri minulého roku, keď som začínal robiť album a bolo to kvázi čerstvé ešte. Tak som dal svoj uhol pohľadu miesto toho, aby som veľa po podcastoch a mrčal, takže není to diss track, je to moje vyjadrenie. Ono, poďme si povedať zase na rovinu jednu vec, že aj keby to bol diss track, čo není, tak zamyslíme sa nad tým, prečo som takéto veci nemusel riešiť, keď som sa rozviedol s Tinou. Pretože Tina sa nezachovala jak teliatko a nenapísala ďakovný 3-kilometrový status, post o tom, jak to bolo všetko úžasné a skvelé, a potom týždeň na to chodila po podcastoch. Ja som není ten, ktorý toto celé vyprovokoval. Ja som není ten, ktorý sa k tomu chcel vyjadrovať verejne. A ja som není ten, ktorý z jej nejakého nového priateľa urobil kurevníka, ojebávača, hada a neviem čo, až som to vyprúžil do takej situácie, že moji fans z mladších ročníkov mu chodili písať do komentárov, aby zomrel. Viete, tak to... Ako teraz si obtierať hubu o mňa a snažiť sa zviesť. Ja chápem, že chcete čísla, ja chápem, že chcete, aby vás proste svet trošku videl chvíľu, ale to nezmení nič na tom, že táto pesnička je moje prvé verejné vyjadrenie k našemu vzťahu a je to podané veľmi, veľmi slušne. Keby to bol diss track, ak by ste si z toho vytvorili, tak to vyzerá úplne inak. A hlavne som rapper a raperi odjakživa opisujú svoj život v trackoch, takže neviem, či by bolo lepšie, keď som išiel behať po všetkých možných podcastoch a rozprávať o tom, ale každopádne už som aktuálne v jednom bol, lebo som potreboval dať veci na pravú mieru, presne aj to, že všetci proste mi rozprávajú o nejakom love songu, ktorý neexistuje. Proste to, že mám 38 rokov, písať, že prečo ja sa vyjadrujem nejakému mladému dievčaťu, akú rolu hrá vek v tom, keď sa chceš vyjadriť k niečomu, čo je stále poukazované a vykreslované len z jednej strany a není to pravda. Čo ja viem. Som piči, že toto fakt akože vysvetľujem nejakým deťom, ty kokot, ktoré sa na TikToku rozhodli robiť do fiče reakcie. Zase, ty kokot. Jak je možné, že proste tak strašne potrebujete naháňať na mne ty kokot content, lebo viete, že to funguje, že si to ľudia pozerajú, akože super, gratulujem vám, držím vám palce, ale teda, aby som vysvetlil, prečo bola Cynthia na letke počas tracku Baby, je to preto, lebo Čavo, ktorý nám robil vizualizácie, audiovizualizačnú show na ten koncert, tak ju tam dal a ona bola vtedy moja aktuálna frajerka, takže mi to nevadilo, ale v tom tracku je plno vecí, ktoré na ňu absolútne nesedia, ale však to vysvetlím neskôr, takže preto tam bola, iba preto, že ju tam dal grafik a ja som to tam nehal, lebo mi to nevadilo, že tam je, lebo bola moja frajerka vtedy. To je celé.